Je tu ďalší diel série programu Jeme s Jetým, ďalší diel podsérie Volkstag slovenský. Témou dnešnej lekcie bude konečne zariadiť to, aby server neodpovedal na každú GET požiadavku to isto odpovedou. Otvoríme si teda terminál Hyper, kde sa presunieme do nášho priečinku. Tu si spustím Visual Studio Code. Opäť vymažem pôvodný kód, ale ponechám si moduly aj balíček JSON. Vrátime sa k pôvodnej verzii. Takže konštanta port 3000. Tento raz však neimportujem tie kódy, stavové kódy. Použijem defaultnú hodnotu 200. Budem však potrebovať stavaný modul nodu menom http. A vytvorím si server. Rovná sa http metóda vytvor server. Budeme tam mať tie dva argumenty pre callback. Použijem skratku žiadosť, dokonca tento raz pôjdem ešte ďalej, dám žiadosť a odpoveď. Vytvorím si lavičku pre odpoveď. Takže odpoveď. Píšem lavičku. Tento raz, keďže neimportujeme ten modul pre tie kódy stavov, použijem číslo 200. 200, to je OK. Objekt typ obsahu bude text html a pridám tam aj znakovú sadu. UTF-8. A teraz si dám podmienku. Vytvorím si také jednoduché smerovanie. Smerovaniu sa hovorí v angličtine routing. Ale najskôr si môžem vytvoriť to pole. To pole si môžem vytvoriť aj niekde mimo. Nazvem to smerovania. Nebude to pole, ale objekt. Dám tam čiarku. A ten objekt bude obsahovať dvojice, kam chceme ísť. Toto bude hlavný koreňový adresár, takže to znamená, že keď napíšeme localhost .3000, tak v tom prípade budem chcieť zobraziť nasledujúci text. Vítajte, len tu nebude čiarka, je to objekt, takže tu musí byť dvojbodka, vlastnosť, hodnota. Vítajte na stránke
tah. Potom druhá dvojica bude napríklad, keď napíše včela, vtedy tam použijeme emoji pre včelu. Ešte mi tu chýba ukončovacia úvodzovka. Včela a mám tu ešte ťavu. Včela a dáme ešte ťavu. Takže lomeno ťava. A tu nájdeme si emoji pre ťavu. Dobre, to by mal byť posledný prvok toho pola smerovania. A odpoveď sa teraz bude líšiť podľa toho, aká bude adresa tej žiadosti. Tak ak tú adresu nájdeme v tom poli smerovania, takže pole smerovania, množinová zátvorka, nepristupujeme ku polu, pristupujeme dynamicky ku vlastnostiam tohto nášho JSON-ovského objektu, ktorý používame tieto rané zátvorky. Ak je to pre vás novinka, rozpráva sa o tom v sérii Kodyry slovensky, Vakata slovensky. Takže žiadosť a adresa. Ak tú žiadosť, ak adresu tej žiadosti nájdeme v tomto objekte, tak naša odpoveď sa ukončí tým, že pošleme hodnotu tej príslušnej vlastnosti k danej adrese. Takže smerovania, žiadosť, URL. Inak, ak nenájdeme tú adresu, tak odošleme odpoveď. Tam dáme opäť obľúbené H1. Musím tam dať ešte samozrejme úvodzovky. A jedno, či dávam úvodzovky alebo apostrofy, aj tak to potom ten môj skrašľovač pomení pravdepodobne všetko na obyčajné úvodzovky. Tu dáme text. Táto stránka neexistuje. Môžeme to uložiť. Prejdeme do konzoly. Vyskúšame to node index. Aha. Program hneď skončil, to je znakom toho, že som tu zabudol dať, nech ten server počúva. Vidíme, že server nie je použitý. Tedy je názov tej premennej taký vyblednutý. Server počúvaj na tom porte. Nedáme tam žiadnu správu do konzoly, že to funguje. Takže ešte raz. Ale kurzor je tu stále, takže by to malo fungovať. Server by mal počúvať. Teraz si otvorím stránku localhost 2.3000. Vítajte na stránke o zvieratách. Toto nám funguje. Teraz dám lomeno včela. Pozrieme si na tú adresu, lomeno včela,
Twitter. Ostalo meno včela, enter. A mám tuto včelu. Vyskúšam tú včelu zmeniť na ťavu. Mám ťavu. Môžem si tú ťavu priblížiť. Napriek tomu, že je to 200%, je to málo. Na 500 už je to celkom pekne. A teraz skúsime dať zviera, ktoré nemáme. Napríklad myš. Táto stránka neexistuje. Ešte si môžeme ukázať takú vec, že umelo oddialíme načítanie tej odpovede. A to robíme tak, že toto odošleme, dajme tomu, o nejaký čas. Takže využijeme metódu alebo funkciu setTimeout. Timeout. Nesmieme zabudnúť na koncovú zátvorku. Tu mi pomáhajú tie farby. Farby zátvoriek si odpovedajú. No a urobíme tú šipkovú funkciu. A čas dáme 5 sekúnd, takže 5000. Ten čas je v milisekundách. Takže simulujeme to, že stránka pracuje na nejakej ťažkej úlohe. Takže to trvá až 5 sekúnd, keď nám zobrazí nejaké zviera. Alebo aj tú úvodnú stránku. Ak stránka neexistuje, tak sa to zobrazí okamžite. Ideme reštartovať server. CTRL-C. Šípka hore. Ideme na stránku, dám tam tú úvodnú stránku, alebo nie, ešte si pozrieme zblízka včelu. Takže opäť lomeno včela, enter. A vidíme, že to teraz chvíľu trvá. Vidíte, a včela je tu. Keď dám to neexistujúce zviera, myš, tak sa to objaví okamžite. No a týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde sme sa konečne dostali k jednoduchému routingu, jednoduchému smerovaniu.